Sadla som si do interiéru, do Litary a musím povedať, že je to pre mňa taká dosť láska na prvý pohľad. Veľmi fajn autičko, ak si všimnete, ja som dosť vysoká. Mám vyše 1,70 m a pozrite sa, koľko tu mám miesta nad sebou, čo úplne schvaľujem a hlavne, keď som sadala, tak som si nebuchla hlavu tu na hore, takže naozaj je tu ten veľký priestor. Druhé, čo ma úplne udostalo, je taký fantastický semiš na sedadlách tu na. A teda je to v kombinácii s koženkou. Ja totiž to som nepriateľ kožených sedadiel, veľmi mi to prekáža, takže toto je plus pre mňa. Potom, čo sa mi páči, som minimalistka a toto je auto, čo to naozaj spĺňa. Pozrite si tú prístrojovú dosku. Úplne fantastická, žiadna palubná lietadlová doska. Myslím si, že aj dosť taká prehľadná. Veľké písmená, veľké číslice. Tu je minimalizmus. Čo sa mi páči, tu na, pozrite sa, tu sa môžeme aj trošku pohrať. Slniečka trošku, vzduchu a naspäť zatienime, vrátime späť. Ide to, nejde to, ide to naspäť. Potom, čo napríklad je úžasná vec, to už mautička majú, ale výborné okuliare si sa môžem dať. Každá žena, samozrejme, leto býva v autách, zrkadielko, to sa nesmieme malovať na križovatke. Čo sa mi páči, je vynikajúci priestor vo dverách na odkladanie veľkej fľaše a kopec aj takých drobných maličkostí. Tu na veľký odkladací priestor a taká čistá je, veľmi čistá. Tu na sú gombíky, ktoré na prvý pohľad je ich možno, že akoby viac, ako by som si ja osobne predstavovala, ale sú dosť čitateľné, dosť prehľadné, praktické, aby mi to tak asistovalo, že čo do pruhu, z pruhu, pípa. Páči sa mi naozaj to, že môžem tu na, pozrite sa, toto ide dopredu, dozadu, má tu nejaký, musím zistiť, kde. Sa to, ale viem, že to ide, že sa to posúva dopredu a dozadu. Tak a hlavne, tu na, si detail pozriete na dve fľašky alebo na dve kávičky, keď niekde sedíme, parkujeme. Je tu dostatok odkladacieho priestoru. Myslím si, že všetko je po ruke. Volant je výborný, akurát do ruky. Ja nemám tomu autu čo vytknúť. Ja hľadám, že čo by som tak povedala, že nie je úplne ako dobré, ale je to úžasné autičko a idem rozmýšľať o tom, či si ho nekúpim.